Je tu ďalší diel série Turecký s Yetim. Je tu ďalší diel, ďalšia lekcia v kapitole Ablatív. V paláci dážď padá, v paláci prší. Taksim Square, na meste Taksim, je veľmi horúce. Taksi meydanı çok sıcak. Ben bu saraydan geliyorum. Ya? Ben. Z toho palaca saraydan. Prichádzam. Geliyorum. Ja prichádzam z toho palaca. Východ alebo západ, doğu veya batı. Güney Türkiye çok sıcak. Južné. Güney. Turecko. Türkiye. Veľmi. Çok. Horúce. Sıcak. Južné Turecko je veľmi horúce. İstasyondan yürüyorum. Prichádzam zo stanice. Presnejšie povedané, kráčam zo stanice. Bu güzel mahalleden gidiyorum. Z tejto peknej štvrte prichádzam. Bu peknej štvrte mahalleden. Opäť to musím upresniť, nie prichádzam, ale opúšťam túto peknú štvrť, idem z tejto peknej štvrte. Mahalleden atlar var. V okolí existujú kone. Sú to kone v okolí. Duo güneyde. Duo je na juhu. Sinemada görüşürüz. Uvidíme sa v kine. Kino by malo byť v poriadku. Uvidíme. Neobjala sa tu žiadna chyba. Meydanda ayakkabı giyerim. Na námestí. Meydanda. Topánky. Ayakkabı. Nosím. Giyerim. Nosím topánky na námestí. 8 istasyon var. 8 stanic existuje. Je tu 8 stanic. Taksim meydanından geliyorum. Prichádzam z námestia Taksim. Uvidíme sa na stanici. Začneme stanicou na stanici. İstasyonda. A uvidíme sa, görüşürüz. İstasyonda. İstasyonda. Nevidím. Tam žiadnu chybu. To sa často stáva, keď je to prvé I veľké. Istasyonda. Je to, myslím, presne to isté. Prichádzame z kina. Z kina. Sinemadan. Kino je cinema. Sinemadan. A prichádzame Geliorus. Cinemadan Geliorus. Perfektne.